protože ty látky, o kterých hovoříme, o kterých dneska známe, že jsou účinné, tak oni jsou v podstatě nerozpustné ve vodě. Čili tam je řada... Ale máme 80 kanálov televíznych. Tak hovorím, jednak to, že mnoho z nich je len kanálov, ani nie televíznych stanic, a jednak to, že všetky sú na jedno kopyto. No povedz mu, že vďaka tomu, že v tej telke nič nebolo, tak sme sa schádzali a niečo sme aj vytvorili. To je ďalšia vec. Tak áno, sa môžu argumentovať, čiastočne majú pravdu. Máme sociálne siete a Facebook a Twitter a LinkedIn a tak ďalej.